Na vratih Roman Horski, v igri številka 5 Radovan Galat. In številka 3 Pavol Vigas. Sodnika srečanja Castro in Sousa iz Portugalske. Španjolsko. 15. február 2000. Prvi prekršek. Máme opäť prvú štvorku, Vigaš, Pál, Strečok, Gala, bráne Horský. Strečok. A prvý faul Španielska. Na fauli je to 1-1. Pri lopte Strečok. A veľká šanta, ktorú mal Gala. Hneď v prvej minúte sme sa dostali do šance po priamom kope Strečoka. Sanchez, Španielsko vedie 1-0. V druhej minúte stretnutia. Mali, detega mojska. Sudika, sudika od dva. Sudika, sudika od dva. Let's go.
Roman Horský vyrazil na rok. A opäť. A znovu Roman. Je volný hráč 14. Ale už bol mimo. Tyč. Opäť Javi Sanchez pri lopte. Španielsko vedie gólom, Javi Sanchez dá nad Slovenskom 1-0. A ďalší faul. Opäť Vigas, tretí faul Slovenska. Hráči musia ísť na 5 metrov. Španieli nerozohrali do 4 sekúnd. A tyč! Rado Galát z veselu trafil tyč španielskej brány. A na druhej strane Javi Sanchez dáva svoj druhý gól. Špania, Slováška 2-0. Stav stretnutia Španielsko-Slovensko 2-0. Nedáš, dostaneš. A
A Rado Krajčík bol v sanci. Druhý faul Španielov. Na fauli je to Slovensko 3, Španielsko 2. Konca prvého polčasu zostáva 12 minút a 10 sekúnd. Teraz bránili. A loptu budeme mať my. Strelil Ferrero. Španielsko-Slovensko 3-0. Espero. Prebieha 10. minúta prvého polčasu. Pálnou šanci. Rohový kop. Hey!
Santiago Ferreira. Aj, no, to do mi je Ferreira. Ferreira strelil gol v 12. minúte prvého polčasu. Konca polčasu 5 minút 20 sekúnd. Španielsko-Slovensko 4-0.
ďalší faul Španielov. Tretí na fauli 3-3. Zostávajú 2 minúty a 40 sekúnd. Thank you.
posledná minúta prvého polčasu. Posledných 15 sekúnd do konca prvého polčasu. Потом
či tretia minúta druhého polčasu. Španielsko-Slovensko 5-0.
konca zápasu 13 minút. Španielsko vyhráva so Slovenskom 5-0. Minúta druhého polčasu. Strečok znižuje na 5-1. Ďalšia tyč našej brány. A Liga žije dopredu. Rohový kop. Desať minút do konca zápasu. Znovu Strečok bol v šanci. Španielsko-Slovensko 5-1. Thank you.
ruší faul a žlutá karta. A dostávají Roberto. Ešte tam možnosť. Strečok navrátil. Veľká šanca opäť. Výborne, chlapci. A toto už Španielov nevidíme, že by aj oni loptu odkopávali. Oddychový čas. 8 minút 19 sekúnd do konca. Španielsko-Slovensko 5-1. Tentokrát faul proti našim. 3-1 na fauly. Španieli majú 3 fauly, Slovensko 1 faul. 8 minút 2 sekundy do konca stretnutia. Tentokrát žltú kartu dostáva Navrátil, druhý faul Slovenska. A nebezpečná situácia. Ale naši výborne. Výborná strela, opäť tyč. A strela Navrátil. Druhá tyč Slovenska v zápase. A rohový kop. Po veľmi peknej akcii. Dlhá lopta. Brankár vyhlavičkoval. Ale Slováci výborne bojujú dnes proti Španielom. Všetci hráči si zaslúžia pochvalu. Nevadí. Dobre.
A znovu mi pri lopte. A ďalší faul. Štvrtý faul Španielska. 5 minút 33 sekúnd do konca. A rohový kop. Strieľal Tomáš Pál, autor včerajších dvoch gólov proti Ukrajine. A Španieli majú break. A vedľa. A opäť strečo. A ďalší tyč. Tri a pol minúty do konca, stále 5-1. A druhý polčas držíme so Španielmi, druhým mužstvom sveta, 1-1. Opäť výborne. Tesne vedľa palový gáz. Niečo viac ako 3,5 minúty do konca. Si výborný bránia. A opäť je tu šanca. Gól! Strečok 5-2. Ekipa Slovaške je v manšalaj 1-2. 3 minúty 21 sekúnd do konca. Španielsko-Slovensko 5-2. 14-14 Strečok. Jožko Uslar, výborne. Pozor na chybu. A máme lobdu. Horský. Musí hrať do 4 sekúnd. Nevadí, dobre. Radšej takto. 2 minúty 42 sekúnd do konca. A druhý polčas Slovensko dokonca vyhráva so Španielskom 2-1. Celkové prehrávame 5-2. Áno, zo Sapíska. Tretí faul Slovenska, na fauli je to Španielsko 4, Slovensko 3. Španieli nerozohrali dobre. Výborne, chlapci. 2 minúty do konca zápasu. A
vynikajúco. A šanca. A vedľa. Rodriguez netrafil bránu. Oddychový čas. Aj do Diego Številka 14. Pokračuje minútu 52 sekúnd do konca stretnutia. A hlavičková ona vrátila. Ďalší faul naši. Štvrtý. Ale Španieli poslední tak si javne znervoznili. Pretože naši výborne bránia. A opäť navrátil. Pozor teraz. Ešte lopta v hre. A dokonca v aute, takže kombinácia Španielom nejde. A začala posledná minúta. A výborne Horský opäť. Paneli zahrávajú roh. Ale Palovidas dneska vynikajúco bráni. Takisto ako ostatní jeho spoluhráči. Podávajú dnes svoje maximum proti veľmi silnému súperovi. A piaty faul. Za sekúnd do konca stretnutia. A bol to útočný faul, áno. Rodriguez sa zbytočne znervozňuje. Na faul je to 5-5. Pozor na chybu. Sprečok. A máme lobdu. 18 sekúnd do konca. A držíme loptu. Ešte 15 sekúnd do konca. Ešte šanca. A šiestý faul naši. Španieli budú kopať priamy voľný kop z 10 metrov. Takže 6,5 sekundy pred koncom. Mali spravili ich 10 metrový voľný kop. A ide kopať Rodriguez. Horský chytá! A je tu záver zápasu, ktorou Španielsko vyhralo nad Slovenskom 5-2. Po polčase 4-0 a všetci chlapci si zaslúžia za dnešný výkon pochvalu.